Čaute všetci. Dneska vlastne prvý deň, čo sme prišli do Ománu a konkrétne do Club Fanar, hotela, ktorý sa nachádza nejakých 30 minút od letiska, a chcel by som sa možno takto prvý deň, pre tých, čo sa senka chystáte, aj možno nejaké také prvé poznatky ohľadom tohoto rezortu a možno nejakých takých drobných vecí, čo sme si všimli, že čo by sa vám možno hodili. Takže letecky je to priamo cez Hydrotour a je to nejakých 6 hodín z Bratislavy, 6 hodín aj možno 10 minút, a teda pristátie všetko bolo teda v pohode a vlastne aj čo sa týka potom toho transferu z hotela senka, z letiska senka trvá nejaké 30 minút, takže je to super. Sme tu vlastne na konci februára a momentálne tu boliska bolo nejakých 28 stupňov, 29, a využili sme už teda aj more, čo som bol teda prekvapený, možno to v pozadí vidíte, že teda more, oceán, že mal nejakých možno 25-26 úplne v pohode na kúpanie a čistý biely piesok, ktorý teda si ukážeme niektoré zase nasledujúce dni. Takže toto je naša inak teda izba. Balkón fakt velikánsky, to sme ani nečakali teda, že takéto niečo veľké tu bude, ale fakt sme zatiaľ spokojní. Čo možno taká malá rada, keď pôjdete už priamo z letiska do autobusov v rámci tohoto Hydrotouru, tak už hneď vám dávajú na kufre aj čísla izieb. Je to jednoduchšie, máte to všetko očíslované a máte to už potom, keď senka prídete, hneď už vám to nosia na izby a teda v rámci tohoto rezortu, tu sú 3 hotely, budem sa to snažiť potom v ďalšom možno v tom vlogu si ukázať aj hotel Fanar a Rotana, teda to sú ďalšie hotely, ktoré sa tu nachádzajú, takže nejak bližšie si ukážeme, ale my sme v Club Fanar, to je najnovšia časť, vybudovaná, neviem, teda pár rokov dozadu, a fakt je to tu všetko nové, čisté, a tie izbičky a všetky tieto veci stoja fakt za to, a môžete vidieť, že aj toto nádvorie je úžasne pekné. A nakoniec februára fakt aj to more, teda ten oceán, aj sa dá kúpať úplne v pohode. Dokonca sme mali aj delfína dneska, takže celkom prvý deň taký zážitok, a aj ten bazén sme využili, možno ocenka vidíte z tejto časti, ja som jemne, možno sa skúsiť z tejto sami posunúť. Takže tu je vlastne bazén, za tým je hneď vlastne oceán, takže je to fakt pekné, a bližšie si to ukážeme v nejakom obsiahlejšom videu, možno zajtra alebo na pozajtra, keď to už aj troška spoznáme, a aj nejaké tie reštaurácie. Našli sme teda aj vonkajšie fitness centrum, ktoré sa nachádza vlastne na ľavej strane od toho bazéna, kde teda si môžete zacvičiť. Sú tam už našli aj 2 bary. Uvidíme počas večere, možno dám nejaký teda súko ohľadom nejaké reštaurácie a tak, takže uvidím, čo sa stihne za ten týždeň. Je to tu fakt toho tu veľa, a na to, aby sme to načačali. Takže aspoň takto, a ja za to môžem úplne doporučiť, a myslím si, že ideálne obdobie aj tento koniec februára. To je zatiaľ asi toľko, určite sa teda prihlasím nejaký ten iný deň, kľudne, ak vás niečo zaujíma, napíšte do komentu, a čo teda budem vedieť, sa vám zase odpoviem a prihlasím sa pri nejakom ďalšom tom vlogu zase opäť o deň alebo o 2. Čaute.